Tak už nám ostalo len pár drobností, ale tých pár drobností je treba doriešiť. Jedna z nich je tento rezistor nešťastný. Uvidíme, ak to pôjde, ak to dostanem odtiaľ von. Tie naletované časti. Viem, kde som si položil hroty na plajkovačku, no to už som skončil zase ako pred 100 rokmi, hej. S jedným zahnutým hrotom. No a to nie je zlé, len to bohviak neletuje, hej. No veď uvidíme. Ešte aj ten cín mi pripadá taký, jak klampiarsky. To už snad nemá nič spoločné s normálnym cínom. To je niečo úžasné, toto. No ak to urobil tak, ak ja to zvyknem robiť, tak to ani nedám dole, ale je z toho taká kašovitá hmota, môj názor. Toto už ani nie je cín. Toto je len nejaká sranda. Skúsim odstrániť kašovitú hmotu. Lebo ono pri týchto rezistoroch je stále lepšie, keď si tú vec radšej zahnete, jak by ste ju mali mať iba tak položenú. Čiže čo je prihnuté, to je lepšie ako to, čo je v zátvorke letované. No, jeden máme. Tento môže ísť naspäť. Nejako. Neviem si cak. No, ulepíte aspoň, aby si mi držal. Pokým ja chcem, aby si tam bol. Tu máme ten jeden, čo sme stále dostali. No zoxidované je to famózne, sa dá povedať. Famózne zoxidované, proste úžasná vec. Musíme to uvoľniť, aby sme tam vedeli nainštalovať tak, jak tam má byť. Chlap mi písal na live-ke alebo potom v komentoch, že podľa mňa od neho som mal tento originál rezistor. Ono je to všetko OK, len to má zo pár chýb. Jedna z nich je, že ja si ani hovno nepamätám. A naozaj dostávam od vás strašne veľa vecí. A tým pádom niekedy je trošku problém si to ukočírovať. Kruciak, toto ukočírujem, čo? No poď. Inak mám pocit, že práve ku tomuto talizmanu som tie elektronky nedostal. Lebo mám tam elektronky na tenora, mám tam elektronky na mája, ale zdá sa mi, že ku talizmanu tam elektronky nie sú. Takže bude musieť ostať táto zostava, ktorá je tu, i keď podľa mňa tieto elektronky vôbec nenesú nejaké známky opotrebenia nadmerného. Takže ja si myslím, že je to stále dobré. Bože, to je fakt klampiarský cín, to už ani cín není. To mi odpadávajú kúsky. No, máme ďalší. Ťažký, strašne ťažký. To je tak, s takýmito ťažkými vecami. Tak. A potom máme tento spodný. A aké vlastne hodnoty tu boli? No to už je také nečitateľné trošku. Čiže hodnoty tu sú určite. 100 Pro, len už nie sú čitateľné. Po väčšine som musel pomeniť aj tie vodiče určité. Nemohol som to nechať len tak. V
fajn. Toto by sme mali celkom úspešne, by som povedal. Toto môže ísť naspäť sem, zaletovať, prinitovať, zavariť, čokoľvek. No poď. A teraz a samicín, nie? Teraz by som mal zľahka povyhýnať tieto také fixy toho telesa, inak toto je jediná vec, z ktorej mám naozaj, že strach. Lebo na takejto blbosti potom vy ostávate vysieť. No. Tak to nejako by to malo byť, nie? Uvidíme. Uvidíme. Wow, aj von. Takže toto je teleso toho nešťastníka. S týmito dvoma zádrapmi mohli byť aj štyri medzi nami. Dobre. Číslo 1 máme. Ó, Cíno, je tu požehnanie. Cíno, je tu požehnanie. Zobereme si jeden z tých, čo má relatívne v pohode túto časť. Jaj. Toto by malo byť ono. To je vončo. No ty vole, toto je riaden džat. Tak to som zvedavý. Tri pripojené miesta, ešte vidno ten čierny nános na ňom. Lenže to je, kroci toto odletovať, to bude akože zážitok. No, nejako sa mi ho podarilo dostať von a možno nie úplne zle. Tak sa skúsme pozrieť na to, vy budete vidieť dačo na tom ráku, možno dačo málo. Skúsime jednu časť toho rezistora. 1, 2. 208 ohmov. Druhá časť rezistora. 732 ohmov. Fajn. Ono by tie hodnoty mali byť maličko vyššie na dnešnú sieť, ale pri občasnej prevádzke nemyslím si, že práve to bude to, čo vám položí na lopatky ten talizman. Môžete mu uľahčiť, ale keď budete denne počúvať krátke vlny, tak sa vám znížia mozgové závity. Takže netreba nič preháňať ani s týmito drobnosťami. No ukáž sa, ty, kde si, ty. Toto trošku si ten spodok, nech nám to lepšie sadne dnuka. No. A toto ide sem, toto akože pôjde sem. Keď si toto dokážem vyčistiť teraz. Bola dobrá blbosť nevyužiť to, čo? Už keď mám tú možnosť to vyčistiť. Ó, bordelu, požehnanie. To je to, čo vám potom vysmradzuje. Lebo ten rezistor je naozaj taký studenší, ako obyčajné sú rezistory, hej. Takže treba to brať všetko s ohľadom. Dobre, máme to. Takže môžeš ísť. No, a je tam. A už je to tady. Tak to by tu mal stáť. Ono, nie je to blbá zóna, lebo aj keď ho zvalím na bok, tak stále máte tendenciu sa opierať o neho. To tiež nie je dvakrát šťastné. Lebo on je naozaj tak trošku teplý.
To nie, že by som mal niečo proti gejom, hej, ale z tohto nevymyslíte nič. Nezabudnúť, zatáča sa, nezahýna sa. Keď ho zahnete, v živote nebude stáť. Bude mať vôľu. Aj tento má nejakú tú vôľu, ale má vôľu iba takú, ako mu dovolím. Takže žiadna tragédia sa nekoná. No dobré. Toto bude treba ešte očistiť, takisto očistiť tie konce na ňom, aby sme to vletovali tak, ako sa patrí. Nie len akože nejak. Toto musí byť vletované úplne geniálne. V tej prvde OK. Takže idem ho zaletovať. No, a je na mieste nešťastník. Ale netreba to podceniť. Letujete to na železo. V prvom kole mechanické upnutie a v druhom kole si už môžete potom dovoliť ho aj zaletovať nejako. Takže máme ho tam? No paráda. A čo nám tu ostáva? Takáto drobnosť. Takže toto tu nám treba dať. Zadeklovať. Ja už som osadil ukazovateľ a jeho mierne vyčistil. No, tak toto vyzerá, tak to je to kolmo. Lebo až s tou stupnicou a s týmto ukazovateľom si budem môcť dovoliť nejaké zladenie tých pásiem, tých krajov, lebo ja nevidím, kde som momentálne. Tak idem vyťahnuť tie veci, čo mi došli. Tam mala dojsť aj stupnica a vlastne ja potrebujem ešte natiahnuť na toto. Ja dávam zafukovačky. To sa mi osvedčilo najviac. Ako natiahnem zafukovačku, zafúknem, ukončím to na hrane a dotlačím k úsklu. Nie je nikdy kov na sklo, nikdy to nie je dobré. Furt to zle dopadne. Takže asi tak zatiaľ. Dobre. Tak tu by sme mali mať tú našu stupničku. Toto je tá naša krásavica. No tak na prvý pohľad väčšinou nie je možné identifikovať tú stupnicu, či je originál alebo už kópia. Lebo problém s kópiami je asi v tom, že pri takom bežnom kopírovaní potrebujete to isté, čo keď tlačíte. No a viete sami, asi aký bežný je biely toner. Už som sa aj s tým stretol, veľa biely toner je plnený ako jedna z farieb, povedzme čierna. Prehodíte valec, prehodíte toner a chová sa ako čierny. Čiže vlastne to, čo chcete, aby bolo biele, si urobíte v čiernom a tak sa tlačí. Nestretol som sa s tým bežne, ale videl som u niektorých tlačiarní aj laserových, že tie biele tonery existujú. No, môj, ako veľmi si pritiahnutý ku tomuto tu, lebo to je nebezpečné. Toto je vraj originál. A vidíte, že je celá biela. Teraz si ho zložíme tak, aby sme jej neublížili. A pozrieme si na tie zádrapy. Tie zádrapy už mám ušetrené tou zafukovačkou. A opatrne osadím tú stupnicu. Fakt sakra opatrne. Zo spodu máme presahujúci okraj. Tak, celkom dobre to sadlo, ale naozaj tuto je len zlahučka. Zahnutý z kraju, nič veľké. I keď to sklo tam drží úžasne, ako to nemá šancu človek vyrvať von. A ešte najmä po tom, čo sa dala tá zafukovačka z bokov. Je taká protišmikovejšia trošku. Ako dakedy tam bol asi klasický, iba taký hrubší papier pod ním. No a myslím si, že je to vcelku dobré. Ako naozaj, vyzerá to pekne. Toto by malo byť ončo. Už teraz, keďže máme tie prelivy v oči
tej stupnici, tak už vieme si poradiť trošku aj s tými rozsahmi. Nezabúdajte jednu vec. Ten ukazovateľ sa musí umiestniť v dostatočnej hĺbke pod to sklo. Lebo inak si urobiť taký prúser ako ďas, a to je na strašne veľa typov vidieť, keď kupujete, že máte kresbu po ňom. Proste jednoducho ten ukazovateľ sa povyťahol a začne vám pomaly a isto sťahovať tú stupnicu z núka. Takže v dostatočnej hĺbke a v určitej hĺbke ešte aj tuto vidím, keď si pozriem, ale to neviem, či bude vidno, je to F-ko, je tam nad, za Frankfurtom maličko vrhá tieň a vidím, ako hlboko je ten ukazovateľ a naozaj je dostatočne bezpečne na to, aby sme tam nemali problém. No, tak čo mi ostáva? Ostáva mi ten zbytok spoteka a to je toto tu. To sú vlastne nastavenie krátky von, stredný von, dlhý von a takisto podľa tohto zlaďovacieho predpisu, no, vy sa posuniete na tej stupnici na danú stranu a z tej strany to, na tej strane to nastavíte priamo na stupnici. Niektoré stupnice zvykli mať aj malé značky nastavovacie, aby vás trošku odnavigovali, keď to bolo niekde mimo toho, čo je zobrazené, aj, že budete mať 556 a vy teraz ako máte 556 nastaviť, hej? Keď máte 550, ale na 556 je maličká značka, aby ste vedeli, že pri tom natočení to bude tá časť. Podľa mňa je to dobré. Je to pekné. Veľmi pekné. Takže zase generátor, čítač, aby sme mali presné frekvencie. Dobre tme je, čo? A môžeme ísť na vec. Čo vám budem vraviť? Ešte tie stredné dlhé majú nejakú odolnosť voči šrobováku klasickému. Ale tuto už pri krátkych vlnách, tam si ani nepadnete. Tu rapidne skresľujem ten údaj. Takže jediné, čo mi ostáva, je naozaj použiť šrobovák trošku z iného materiálu. Môžeme si pozrieť, ak sa nám to podarilo dostať do nejakej tej ciachy. A keďže vieme, že máme dvojicu staníc na dlhých a na stredných vlnách, ktoré sú jasne identifikované a za tie x rokov nezmenili pozíciu na tej stupnici, tak si to môžeme rovno pozrieť, či nám to ciachuje s tou stupnicou. I keď toto je pohľad zhora, čo vidím, čo máte vy a to môže maličko skresľovať, tak uvidíme, nech sa nám nažhaví nešťastník. A môžeme skúsiť preladiť aspoň toto, či nám sedí. Inak na ten poťák hľadal som niečo v obdobnom štýle, čo mám. Niečo aj mám, ale poviem vám pravdu, zvrtávať do tej osky tú dieru. Ja už som to robil x krát, ale je to secakra o kvalitnom vrtáku, pevnej ruke a dobrom upnutí a ešte lepšom naznačení. Tak som urobil to, čo je posledné z možností, posledná z možností, ktorú mám. Zvrtal som maličkú dieku, možno nejakú, ja neviem, 1,5, 2. Z dolnej časti toho poťaka, lebo aj tá gravitácia robí strašne veľký efekt. A cez tú dieku, po tom, čo som to očistil, lebo púzdro je z hliníka, som fúkol dnuka tento náš prípravok. Čo naozaj ja z pohľadu na poťaky nedám dopustiť na toto. To je nebo a zem voči niektorým prípravkom. Najhoršie sú tie chlorové suché, to je úplný blud. Na takúto techniku. Ja nevravím, že je to úplný blud všade. A uvidíme. Teraz už je to... To je nádhera. My ju máme tu na tú Varšavu našu. Tak
Takže je v takej tej jej tolerancii, podľa mňa. Varšava nám sedí. A čo naši Maďari? Naši Maďari sú až tu na Budapešť dole. Tak ideme sa dostať dole. Nemám od čoho. Sedí to. Čiže na Budapešti máme Budapešť. Krátke vlny, tie sa mi potvrdili iba skrz ten generátor. A všetko relatívne prebehlo v kľudnej atmosfére. Takže ja si myslím, že by som mohol normálne toto, že by som vložil do toho môjho nešťastníka, čo som vyleštil. Tak sa dočkal, môže ísť nuka. Ako naozaj, podľa mňa ako ešte celkom dobre to prešlo. Nič také mimoriadne sa neudialo, čo by nás bolo nejako zmiatlo alebo nejako inak skončilo. Dokonca vyzerá, že som našiel aj tú stredovku, ktorá fixuje tú stupnicu. Ona bola prichytená ku tejto časti na reproduktoru a tam nemá čo robiť, ona je odtiaľto. A vlastne keď toto tu tam ešte trošku fixnem, tak máme kompletku. Chvala Bohu, parádne. Tak tu máme krásavca, ako naozaj trošku mi to dalo zabrať, ale nie nejak mimoriadne. Nechoval sa nejak nekorektne. Choval sa tak, ako by sa dalo očakávať. Je vidieť už tú novú stupnicu. Ona takisto nie je len tak sadená v tom bakelite. Je tu dvojica takých operných častí z takého, jak by som to povedal, ako keby ste mali taký motus vsadený v takej ryhe a ten sa opiera k tomu sklu. Geometria je relatívne dobrá. To jemné podanie vôbec nejak neprekáža. A myslím si, že by sme si ho mohli aj vyskúšať. Pozapínal som to. Čas je... Aký je čas? Už keď tak machrujeme, nie? 17.07. Minule to nebolo úplne mŕtve, už tam boli aj náznaky stredných vln. Tak my by sme možno začali aj v nejakej inej zóne. Trošku si to pretočím, aby to bolo tak, ako si to ja predstavujem. Zároveň sa môžete kochať tým, ako sa to otáča. Hej. Stredový kladie mierny odpor tým, že je dorazený, ale ten odpor vôbec nie je na škodu pri ladení. Lebo ono, keď ladíte kávečka, tak sranda končí. No, ukáž sa takto. Zapneme si ho. Nakoniec som musel zvrtať malú dieročku do toho poťaka. To som asi aj povedal už vo videu. Je vidieť aj ten brokát, ktorý je v pozadí. Toto zvykne chýbať v tých príjimačoch. Keby to takto vybral, už to nikdy nikto nevráti naspäť. To mierne nasvetlenie tam je, len na to potrebujete aj trošku tmy. Teraz je dosť vidieť, ale je vidieť zažltnuté okraje, keď si všimnete nad rukou. A to je práve to rozsvietenie. Ono teda krajšie vyzerá, keď je taká väčšia tma. Ako počujete, zvuk je úplne v pohode. No, teraz tam máme, že dlhé vlny. Dlhé vlny, bohužiaľ, ja si pamätám, že niekedy išli takí Rumuni a Poliaci bez slov. I keď ja nie som ďaleko od Poľska, ale som v blbej zóne, čo sa týka terénu a tým pádom ja nemám takú výhodu príjmu poľských staníc. My máme Varšavu, Varšava je tu. Čiže v tej zóne by sa nám mala ozvať tá Varšava.
Ja si myslím, že je to celkom dobré. Už je vidieť, ako je zľahka prosvícovaný. Ono, v tme je lepšie vidieť. Tá biela viacej zrkadlí tú dvojicu žiaroviek, ktoré sú zhora. Takže idú na... Poliaci nám idú, ale to je tak všetko. Na dlhých vlnách je to bohužiaľ všetko. Stredné. Za normálne okolnosti by sme práve mali byť na Budapešti. Si myslím, že veľmi pekne. Fakt, tie stanice sedia úžasne s tou starou stupnicou. Neviem teraz, či už je vhodný čas, dá sa toto chytiť viac. Sa mi zdá, Taliani, Rusi, kadečo. Len je ešte skoro. A krátke vlny. Takisto, lepší záchyt po zatmení, hej? Takže, ale ja si nemyslím, že teraz by to malo byť úplne prázdne. Teraz je dobré, že nejde úplne ľahúčko ten gombík, lebo inak fakt to vyladenie je na veľmi maličkom, vo veľmi malej zóne. Ide to pekne. Tu je zakecaná, čo? To sú tie také rušenia naozaj na tých kávečkách. Je to pekné. Je tam záchyt aj v takýto čas. Из дерева, олова, меди и других материалов. Очень важно, что печатное дело содействовало широкому распространению книг и грамотности Китая. Висяние народностно. Всем я
Toto je také iné. To je cítiť, že je rozdiel, či je to Vietnam alebo niečo iné. Toto by som nedokázal sa naučiť, aj keď som to študoval 20 rokov. Ale ide to pekne. Kavečka nemajú chybu. Ale už je vidieť, že pomaličky sa presúva tá časť. Už to ide ďalej. Oplatí sa ho mať zladený, čo? Krátke vlny. No dobré. Takže toto by bolo parádne. Podľa mňa to ide veľmi dobré. Takže takto sme dopadli, no podľa mňa je to celkom dobré, je to pekné. Aj
Tá kasňa je naozaj pekná. Je zlahúčka preleštená. A máme vnútro. Ale kúri to dobre inak. To je darmo. Univerzál je univerzál. Tak fajn. Takže máme otestovaný univerzál. Naozaj to nemá chybu. Tak uvidíme ďalej, čo si spravíme. Mne niečo aj došlo, možno, že vám aspoň niečo z toho ukážem. Tak dobré. Tak sa majte.